V dnešnom videotutoriále sa oboznámime s Microsoft Windows 8.1. Nachádzame sa na pracovnej ploche Windowsu 8.1. Dole máme lištu. Keď prejdeme myšou do pravého horného rohu, vyskočí nám tu menu. K jednotlivým položkám menu sa dostaneme v ďalších videotutoriáloch. Takže ideme ďalej. Vľavo dole máme tlačítko Štart. Klikneme na ňo. Dostali sme sa do metra. Ako vidíte, v metre sú pripnuté aplikácie. Môžeme si ich podľa seba editovať, takže môžeme zmeniť veľkosť, napríklad na strednú. Môžeme to premiestniť, takže klikneme ľavým, držíme. Dáme si to kde chceme, napríklad sem. Ak chceme zmeniť názvy skupín, tak jednoducho klikneme niekde do voľného priestoru, dáme pomenovať skupiny a napíšeme napríklad ABCD, dáme Enter, klikneme do voľného priestoru a vidíme, že sa nám to zmenilo. Ak chceme pomenovanie skupiny odstrániť, jednoducho klikneme na krížik a dvakrát do voľného priestoru. Zrušiť pripnutie nejakej aplikácie môžeme jednoducho, klikneme na ňu pravým, napríklad na McAfee Central, a zrušiť pripnutie na domovskej obrazovke. Ak chceme aplikáciu pridať, klikneme na šípku. Zobrazí sa nám zoznam nainštalovaných aplikácií a vyberieme si napríklad dokumenty. To máme pripnuté, takže zvolíme si napríklad niečo, čo nebudeme mať, napríklad Bandicam, a dáme pripnúť na domovskú obrazovku. Vidíme, že už ho tu máme. Môžeme si ho dať sem. Zmeníme veľkosť a je to tam. V pravom hornom rohu máme naše používateľské konto, vidíme názov a fotku. Keď na ňoho klikneme, môžeme zmeniť obrazok konta, zamknúť alebo sa odhlásiť. Vedľa máme napájanie, môžeme uspať, vypnúť alebo reštartovať počítač. A úplne vedľa máme vyhľadávanie, môžeme vyhľadávať súbory. Môžeme si zvoliť, kde sa má hľadať, či nastavenia alebo súbory. A dáme hľadať napríklad Total Commander. Našlo nám ho, keď na ňo klikneme, nám ho otvorí. Na pracovnú plochu sa dostaneme tak, že prejdeme do ľavého horného rohu, otvorí sa nám ponuka. Keby máme otvorenú ešte nejakú aplikáciu z metra, napríklad kalendár, prejdeme na pracovnú plochu, tak môžeme sa do nej dostať, sa nám tu zobrazí. Keď klikneme pravým tlačítkom na štart, zobrazí sa nám ponuka. Máme tu rôzne možnosti, napríklad správca úloh alebo ovládací panel, spustiť, hľadať, prieskumník, vypnúť alebo sa odhlásiť, klasicky ako vo Windowsoch. Môžeme si upraviť lištu, klikneme pravým, vlastnosti, máme tu takisto nastavenia, môžeme si zamknúť panel úloh, automaticky ho skrývať, to znamená, že ho tu nebude furt vidno, len keď na ňo prejdeme. Použiť malé tlačidlá, niekomu sa to viac páči tak, ja osobne preferujem, keď je to troška väčšie. Môžeme si ho presunúť napríklad na pravú stranu. Osobne sa mi to aj takto páči, ale zvyknutý som mať ho dole, že si ho nechám tak. Môžeme si prispôsobovať metro,
zoznamy odkazov, panely s nástrojmi. Keď si pridáme napríklad pracovnú plochu, môžeme si z aplikácie alebo napríklad z prehliadača otvoriť niečo, čo máme na pracovnej ploche. Ak chceme zakázať nejakému programu, aby sa nám spúšťal po štarte systému, jednoducho klikneme na ikonku štart, pravým tlačítkom dáme spustiť, task chd.msc, stlačíme OK, spustí sa nám, tu máme knižnicu, klikneme na Create Basic Task, do name napíšeme napríklad aplikácia, zvolíme, keď sa prihlásime, ďalej spustiť program, zadáme si cestu k programu, napríklad CPU-Z, ďalej finish. Tu vidíme, že sa nám to pridalo. Keď klikneme pravým a dáme properties, môžeme si to ešte rôzne zmeniť. Napríklad, ak by zlyhal, má sa reštartovať každú minútu. OK. A máme to nastavené. Vo Windows 8.1 môžu mať niektoré aplikácie problémy s kompatibilitou. Preto je tu pridaná možnosť nastaviť si kompatibilitu s inými systémami. Klikneme pravým na aplikáciu alebo hru, ktorú potrebujeme nastaviť, dáme vlastnosti, prejdeme na kartu kompatibilita, začiarkneme tento program spustiť v režime kompatibilnom so systémom a zo zoznamu si môžeme vybrať od Windowsu 95 po Windows 8. Ďalej si môžeme vybrať spustiť tento program ako správca, ak by potreboval plné oprávnenia na beh systému, ale treba dávať pozor, ktorým programom túto možnosť povolíme, lebo ak je to nejaký vírus, bude mať úplné práva a bude si môcť robiť všetko, čo bude chcieť. Môžeme zvoliť redukovaný režim farieb, spustiť s nastavením rozlíšenia obrazovky 640x480, môžeme mu povoliť pracovať so súbormi služby OneDrive. Keď to máme nastavené tak ako chceme, klikneme na použiť OK a program sa nám spustí.